Tradičný fašiangový karneval na základnej škole Duklianska odštartoval okrem iného aj jarné prázdniny. Tie začali pre žiakov 1. až 4. ročníka prakticky už v piatok 1. marca. Asi 200 detí 1. stupňa prišlo do školy v maskách a kostýmoch zvierat, filmových superhrdinov či rozprávkových postavičiek. Školská telocvičňa opäť ožila radostným jasotom rozbláznených detí, ktoré sa zabavili aj pri rôznych súťažných aktivitách a nechýbala ani najobľúbenejšia voľná zábava. Neodmysliteľnou súčasťou fašiangových slávností je aj pochovávanie basy. Tento ľudový zvyk si pripomenuli aj školáci a taktiež jednu pochovali v krátkej divadelnej scénke. Včera sme sa postávali na nížka, dnes na kde už si bol rozdíka. Omili do omili, čert, aby vzal ty nový. Ľudové tradície opätovne ožívajú aj vďaka pedagógom, ktorí ich aj takouto formou predávajú ďalej deťom. V závere sa už rozprúdila poriadna detská párty, v ktorej sa prítomné masky do sitosti vyspievali, vytancovali a vyskákali. Deti sa teda týmto tradičným spôsobom rozlúčili nielen s fašiangami, ale na týždeň aj so školou, pretože si počas 1. marcového týždňa oddychli od školy vďaka jarným prázdninám.